si teda nový súbor. Diel, potvrdím OK. Ktoré tri roviny v SolidWorkse poznáme? Povedzte mi. Na ktoré roviny kreslíme vždy? Prednú, hornú a bočnú, alebo tak nejako bola? Áno, takže používame roviny predná, horná a pravá. Keď si na tú rovinu kliknete, môžem takto zväčšiť, keď si na tú rovinu kliknete, tuto sa vám takto pekne ukáže, že takto je predná, takto je horná a takto je pravá. My si ukážeme dnes, ako sa teda dajú vytvárať aj iné roviny, okrem týchto troch základných. Takže nový diel máme teda vytvorený, zobrazíme si prednú rovinu. Ja keď kliknem niekde vedľa, tá rovina nie je zobrazená. Zobrazí sa predná rovina tak, že kliknete na ňu v tom manažéri, na tú prednú rovinu a vyberiete toto oko zobraziť. Vtedy aj tá jej ikonka zostane vyfarbená modrá a vy keď aj kliknete niekam vedľa, stále tu vidíte tú prednú rovinu, že je zobrazená. Do zošita si teda napíšte farebne od kraja zobrazenie roviny, čiže zapíšeme si zobrazenie roviny. Kliknem na predná rovina, vyberiem oko zobraziť. Kliknem na predná rovina, vyberiem oko zobraziť. Dobre, mám potom. Čiže ešte raz opakujem, kliknem na predná rovina, vyberiem oko zobraziť. Tak ako sme si ju teraz zobrazili, tak teraz si ukážeme, že takisto môžem zobraziť aj hornú rovinu, môžem zobraziť aj pravú rovinu. Teraz, keď s tým budem točiť, tak ich tu pekne všetky tri vidím. My však ale hornú a pravú nepotrebujeme mať zobrazenú, takže si ukážeme aj zapíšeme, ako sa rovina skryje. Čiže kliknem teraz, chcem skrývať tú hornú rovinu, kliknem na ňu a vyberiem preškrknuté oko skryť. Alebo teda po česky tu máme skryť. Čiže skryla som ju, takže mi už odtiaľto tá horná rovina zmizla. Takisto si napíšeme teda farebne od kraja skryť rovinu. Čiže farebne od kraja skryť rovinu. Kliknem na predná rovina, že klik na predná rovina. Môžete si aj nakresliť to preškrknuté oko a skryť. Čiže kliknem na predná rovina, nakreslite si preškrknuté oko, skryť. Čiže vy keď tam myšku trošku podržíte dlhšie, tak vám to ukáže, že skryť. Čiže ešte raz opakujem, kliknem na predná rovina, vyberiem preškrtnuté oko, skryť. Ja si teda skryjem teraz nie tú prednú, ale skryjem tú pravú, čiže kliknem na pravú, vyberiem skryť, to preškrtnuté oko, zostala mi tu len rovina predná. Môžeme si napraviť ten pohľad, že kliknem na to predná rovina a vyberiem kolmý K, aby sme teda mali kolmý pohľad na tú rovinu. Čiže toto bolo niečo nové, čo sme si dnes ukázali, a to je teda zobrazovanie a skrývanie tých rovín. Teraz prejdeme v manuáli na bod 3 a to už bude to vytváranie tej novej roviny. My by sme teraz mali vybrať tú prednú rovinu, čiže kliknem si na ňu, mám ju označenú. No a budeme vytvárať novú rovinu, ktorá s ňou bude rovnobežná. Vidíte, že tie roviny sú rovnobežné. Budeme ich vytvárať dve tie roviny a
budú vzdialené 25 mm. Čiže táto rovina bude 25 mm od tej prednej a tá ďalšia bude 25 mm zase od tej prvej. Čiže budú medzi nimi tie 25 mm rozostupy. Takže prednú rovinu máme teda označenú, ja to zase zväčším. Pôjdeme na kartu prvky a kliknem na možnosť referenčná geometria. Keď ju rozbalím, hneď prvé je rovina. Čiže ešte raz opakujem, označím predná rovina, karta prvky, referenčná geometria, rovina. Toto si zapíšte aj do zošita, zase farebne od kraja, vytvorenie novej roviny, kliknem na predná rovina, pomlčka, karta prvky, čiže kliknem na predná rovina, pomlčka, karta prvky, pomlčka, referenčná geometria, čiže predná rovina, karta prvky, referenčná geometria, rovina. Dobre, takže naposledy opakujem. Kliknem na predná rovina, aby bola bledomodrá vyznačená. Na karte prvky hľadám referenčnú geometriu, vyberám rovina. Ja to zase dám takto na polovičku. No a tuto vidíme už tú tabuľku na to nastavovanie. My si to v tej lekcii môžeme takto priblížiť, že ako to máme vlastne ponastavovať. Takže vidíme, že vychádzame z prednej roviny. Vy môžete vytvoriť rovnobežnú, kolmú rovinu, alebo takú, ktorá bude zjednotená, že by sa tie roviny pretínali. Čiže to sú také tri základné možnosti. Ďalej môžete vytvoriť takú rovinu, ktorá bude s tou pôvodnou prednou zvierať nejaký uhol, alebo môžete vytvoriť rovinu, ktorá bude vzdialená od nej. Čiže bude takisto rovnobežná, ale bude vzdialená o určitú veľkosť. My sme mali teda odsadiť tú rovinu o 25 mm, čiže sem dopíšem 25. A máme tie roviny vytvoriť dve. Takže dáme sem číslo 2. Keď si to teraz takto nahnem z boku, vidíte krásne, že táto ružová je tá naša pôvodná rovina a tieto dve už sú tie odsadené po 25 mm. Keby som ešte pridala, tak mi pribúdajú roviny, keby som ubrala, tak mi ubúdajú roviny. Keď túto nastavím inú vzdialenosť, napríklad po 10, vidím, že sa tá vzdialenosť medzi tými rovinami zmenšila. My ale potrebujeme teda 25 mm, dve roviny. Čiže vytvorili sme teda dve nové roviny, ktoré majú vzdialenosť od seba tých 25 mm. Aj keď sme tuto nevybrali tú možnosť rovnobežný, ale táto možnosť vzdialenosť odsadzení znamená, že tie roviny sú rovnobežné s tou prednou a tá vzdialenosť je medzi nimi tých 25 mm. Potvrdím zelenou kvačkou, roviny sú vytvorené. Všimnite si, že mi ich pomenovalo rovina 1, rovina 2 a takisto zostali zobrazené, čiže majú túto modrú ikonku, ako bola zobrazená tá predná rovina. Pokračujeme ďalej v manuáli. Máme vytvoriť zase novú rovinu, to už bude rovina 3 a tá bude ale odsadená od roviny 2. Čiže nebudeme už vychádzať z tej prednej roviny, ale budeme vychádzať z tejto najnovšej roviny, čo je úplne vľavo. Ja si teda tú rovinu 2 označím. Teraz znovu pôjdem, čiže máme označenú karta prvky, referenčná geometria, rovina.
Znovu sme sa dostali do tohto nastavenia. Tu mi ukazuje, že by mohla sa nachádzať tu, keď bude toto nastavenie. My sa ale pozrieme do manuálu, že ako mala byť tá rovina vzdialená a ona má byť teda odsadená o 40 mm. Takže sem na miesto 25 dáme 40, máme to nastavené, potvrdím zelenou kvačkou. A pomenovalo mi ju rovina 3. Takže vytvorili sme teda 3 nové roviny. Ďalej, aby sme mohli vlastne to kladivko nakresliť, budeme na každej tej rovine niečo kresliť. Tuto to pekne vidíme, že na jednej rovine budeme mať nakreslený štvorec, na ďalších 3 rovinách budú kružnice, tieto dve majú rovnakú veľkosť, táto menšiu, a potom to celé spojíme a vymodeluje nám to teda tento kúsok toho kladiva. Takže budeme postupovať podľa toho návodu. Čiže na prednej rovine máme nakresliť štvorec. Vyberiem si teda prednú rovinu, môžem si dať aj kolmík. Teraz si všimnite, že tie roviny sa všetky prelínajú, keď sa na ne dívam spredu, ale dôležité je, ktorú ste tú rovinu označili. Čiže označím predná rovina, dobre je, keď klikáte na ikonku, nie na názov. Vyberiem načrtnúť skicu. No, zobrazil sa mi súradnicový počiatok, ikonky na zatvorenie skice. Vyberám na karte skica obdélnik s počiatkem bez středu, lebo chceme, aby súradnicový počiatok bol v strede toho štvorca. Začnem teda zo stredu, kliknem do stredu, kliknem niekam vedľa, inteligentnou kotou zakotujem rozmery 60, potvrdíme, a aj pravú stranu zakotujeme na 60, potvrdíme. Štvorec je nakreslený, celý je čierny, čiže plne uzatvorený. Skicu zatváram pomocou tohto načrtnúť, pomocou teda tejto modrej ikonky na uzatvorenie skice. Keď si to teraz takto dám trošku bokom, tak vidím, že na prednej rovine je ten štvorec a tieto ostatné 3 roviny sú prázdne. Na tieto 3 roviny postupne budeme kresliť teda tieto kružnice. Vidíme, že po štvorci ide tá kružnica menšia. Pozrieme si, že akú má mať veľkosť. Čiže na rovine 1 má byť kružnica so stredom v súradnicovom počiatku a priemerom 50. Takže vyberám rovinu 1. Môžem si tu hneď nastaviť ten kolmík. A ešte raz klikám na rovinu 1. Načrtnúť skicu, vezmem si z karty skica kružnicu, kliknem do súradnicového počiatku, kliknem niekam vedľa, zoberiem si inteligentnú kotu, kliknem na kružnicu, kliknem vedľa a priemer 50 potvrdím. Kružnica je teda nakreslená, plne uzatvorená, skica čierna, môžem ju teda zatvoriť touto modrou šipkou. Keď si to teraz pozriem takto z boku, síce to vyzeralo, že som to kreslila tam, kde je aj ten štvorec, ale to nie je pravda. Štvorec je na prednej rovine a tá kružnica je na tej rovine 1, čiže je vlastne o 25 mm odsadená. Tak sme tú rovinu 1 robili. Ideme teraz kresliť na rovinu 2 a vidím, že to má byť ďalšia kružnica. Tá bude väčšia od tejto. Takže kliknem si na rovina 2, dám si kolmík. Takže máme tu rovinu 2, dáme si ešte raz načrtnúť skicu na rovine 2, môžeme na tej skice dať ten kolmík a ideme teraz kresliť kružnicu. Kružnica má byť opísaná, čiže nie je tu tomu štvorcu. Čiže nie je tu napísané, že akú má mať veľkosť, ale má byť opísaná. Opísaná kružnica je taká, čiže zoberieme si na karte skica kružnicu, ktorá prechádza všetkými rohmi toho štvorca. Mne stačí, keď kliknem do hoci ktorého rohu štvorca, tie ostatné sa automaticky už spoja. Čiže opísanú kružnicu ešte raz klikám teda do toho stredu súradnicového počiatku a do rohu štvorca. Kružnica je teda opísaná, potvrdím, uzatvorím skicu. Keď sa teraz na to takto pozriem, tak vidím,
že máme teda štvorec na prednej rovine a kružnice na rovine 1 a rovine 2. Dobre, takže vidím, že sa mi to tu nejako tie roviny doprehadzovali. Rovina 3 mala byť tuto na konci. Niekde som klikla, kde som nemala. Dobre, už to je v poriadku. Čiže takto to má vyzerať. Čiže na prednej rovine štvorec, na rovine 1 menší kruh, na rovine 2 väčší kruh a na rovine 3 vidíme, že budeme kresliť taký istý väčší kruh. Čiže na rovine 3 máme nakresliť kružnicu, takú istú, aká bola na tej rovine 2. Znovu si ukážeme ďalší nový prvok, ktorý sa volá, že previesť entitu. Ja si teda kliknem na tú rovinu 3, dám si načrtnúť skicu, na tej skica 4 dám teda kolmík a ideme kresliť teda takúto kružnicu na tej rovine poslednej, čiže na tej rovine 3. Vševiesť entity sa nachádza na karte skica. Vševiesť entity znamená, že vlastne vám skopíruje to, čo vyznačíte, z jednej roviny do druhej, alebo z jednej skice do druhej. Takže ja si túto kružnicu teraz označím a ja ju teraz akoby pomocou toho vševiesť entity skopírujem. Čiže kliknem na to vševiesť entity a ona sa mi sem skopírovala. Uzatvorím skicu a keď si to takto pozriem z boku, tak krásne vidím, že tu mám štvorec, menšiu kružnicu, väčšiu kružnicu a väčšiu kružnicu. Čiže nakreslila som teda na každú rovinu nejakú tú časť. Takže to sme vlastne sa dostali po tento 9. bod a prejdeme na bod 10. Teraz už budeme vlastne modelovať, čiže využijeme to, že sme vytvárali tie nové roviny k tomu, aby sme niečo vymodelovali. Čiže ten kúsok toho kladiva, nie ešte celé. Takže budeme robiť pridať spojením profilov. Takže prejdem, nemám nič označené teraz, klikla som niekam vedľa, prejdem na karte prvky, přidání spojením profilu. Vyberiem. A teraz budeme postupne označovať skicu 1 až 4. Takže kliknem na štvorec, kliknem na menšiu kružnicu, vidíte, že sa mi to už krásne spája, kliknem na väčšiu kružnicu a kliknem na tú poslednú kružnicu. Krásne sa mi to teraz vytvorilo. Ak by sa to niekomu krútilo, vytváralo zle, môžete aj ukončiť a začať odznova, alebo dôležité sú tieto zelené body, táto vodiaca krivka. Ak by som ja napríklad tento zelený bod potiahla sem, vidíte, že sa mi to teraz pretočilo. Preto, ak to niekto má nejako divno prekrútené, treba ten zelený bod zobrať a dať ho vlastne do toho správneho rohu. Čiže tuto má byť v tomto ľavom rohu. Čiže aby to vyzeralo tak, ako má. Potvrdím zelenou kvačkou a kúsok kladivka je vymodelovaný. Na dnešnej hodine túto lekciu nedokončíme ešte, alebo v podstate dokončíme, už tam toho nie je veľa. Máme ešte dokončiť túto časť kladiva. Na to potrebujeme už len jednu novú rovinu a nakresliť na nej takýto obdĺžnik. Takže máme vytvoriť novú rovinu odsadenú od prednej o 200 mm, ale do opačnej strany. Čiže nebudeme tie roviny vytvárať sem, týmto smerom, ale odtiaľto pôjdeme smerom doprava. Takže kliknem na predná rovina. Na karte prvky vyberám referenčná geometria, odtiaľ rovina. Vidím, že sa mi tu vytvorila predná rovina a ja budem dávať teda tých 200 mm, čiže dáme tých 200, ale potrebujem, aby to nebolo tu vľavo, ale tu vpravo. Preto použijem túto možnosť, že obrátiť smer odsazení.
Toto si zapíšeme aj do zošita, čiže zapíšte si farebne od kraja převrátiť odsazení, čiže převrátiť odsazení, vytvorí rovinu na opačnej. Čiže převrátiť odsazení, vytvorí rovinu na opačnej strane. Takže rovina je vytvorená, potvrdeň teda zelenou kvačkou. Nájdeme sa pozrieť, čo máme na tej rovine nakresliť. Ja to trošku zmenším, aby sme ju tu videli. Čiže vytvorila sa mi rovina 4, znovu je viditeľná a máme nakresliť na nej takýto obdĺžnik. Takže kliknem na rovina 4, zoberiem načrtnúť skicu. Mám skica 5, kliknem na ňu, dám si kolmík a môžem teraz kresliť ten obdĺžnik. Zase použijem ten obdélnik s počiatkom bez středu. Začnem teda v súradnicovom počiatku, kliknem niekde, aby bol väčší ako tá kružnica a zakotujem si ho. Čiže inteligentnou kotou kotujem vľavo 5 mm a hore zakotujeme 150. Čiže obdĺžnik je nakreslený, je celý čierny, skica je plne určená, zatváram skicu a znovu použijem ten prvok pridanie spojením profilov. Čiže klikám niekde vedľa, aby som nemala nič označené. Ja si to teraz takto zmenším, aby ste to videli. Môžeme takto ísť. Čiže aby ste to videli, ako to vyzerá. Čiže teraz budeme spájať vlastne tento štvorec s týmto obdĺžnikom. Čiže vyberiem pridanie spojením profilu. No a budeme vyberať teda tento štvorec. Tuto môžete kliknúť nie na hranu, ale môžete kliknúť na tú plochu. Čiže túto plochu a tomuto obdĺžniku. Tu sa presne stalo to, čo som hovorila, že keď nie je dobre nastavená tá vodiaca krivka, tak mi to takto pretočí. Čiže takto to kladívko vyzerať nemôže. Ja teda vezmem buď, keď je v tomto štvorci označený teda ľavý horný roh, aj v tom obdĺžniku musí byť ľavý horný roh. Čiže ľavý horný. Odtiaľ toho teda vezmem a premiestním ho sem. No a keď sa pozrieme, tak to kladívko už teda vyzerá dobre. Potvrdíme zelenou kvačkou a diel je hotový.